Je 24.12. Nevieme koľko hodín práve teraz u vás prehrávači, ale my tu pracujeme v našom Aratax sklade, stále sa fakčí, stále sa posielajú posledné darčeky. Máme z toho radosť, vy máte z toho radosť, ty máš z toho radosť? Mám z toho, kámo, najväčšiu radosť, proste šťastné a veselé. Ako sa vieš tešiť, ukáž. Je to party boy. Ty vole, tu sa fakčí, tu sa maká, mne sa to celé páči. Santa Serus, počúvaj, veľmi dobrá správa, stíhame to, posledný kľúčový zoznam máme. Prečítam ti mená, odošleme, neodošleme, rozhodneme sa, kto si čo zaslúži. Takže Branislav Kováč, Daniel Pitoňák, Michal Dušička, Pavol Ružička, Patrik Vrbovský, Juhar Fehr Pataky, Lukáš Hás, Dušan Rus, Jan Strapec, Jan Motýl, Lukáš a Karol Jedlovský, to sú bratia, no. Tak čo ty na to, ideme do toho? Daj si veľa, prosím ťa, tú debilnú bradu. Daj si ju, prosím ťa, nazad. Niekto si objednal lúzera, zabal mu ho. Zdravím ťa, Reset, počul som, že vždy vychádza EP s Commanderom. Výborne, ďakujem za rozhovor. Starý, čo je scenári ďalej? Lukáš Jedlička, Vladimír Dúbkala, Michal Pastorek, Peter Klamo, Daniel Chládek, Roman Sabo, Marian Benkovič. Poďme to zobrať, ideme hore. Ideme hore. Ideme hore. Čiže nebolo tam nejaké finančné pozadie podľa vás? Vylúčené, pani redaktorka. Úplná halus. Halus. Úplná halus. Já jsem snad vzhulenej. No jo, jsem. Starý, vieš, kde som ťa zaviedol? Netuším. Kde chodia intelektuáli? Do knižníc. Kde chodia DJ? Tu. Čo je to? Sklad vinilov. Áno. Áno. Áno, Tam písmeno D. Vieš, čo znamená písmeno D? D. D ako? D ako 7.2.2012. Dialog. Čo skoro budete počuť viacej. Ja už sa teraz teším. Dúfam, že sa nejaký z raperov konečne tráfi do beatu. Diktujem tempo, volume dá od Diktátora Tempa a úspešný single Diktujem tempo dostal aj vizuálnu podobu a my máme premiérovo pre vás videoklip Diktátor Tempo, Diktujem tempo. Ďakujeme za pozornosť roku 2011. Logicky, ako hovorí Braňa Mojsej, príde rok 2012. Tešíme sa takisto ako aj vy. Vymýka to kontrole, takže sa rozlúčime. Vlog číslo Vianoce je na konci. Prajeme vám príjemné a šťastné prežitky sviatkov. Aj tí chalani, čo kývali v tom zábere pred chvíľkou okolo nás. Mal som rád život a mám ho rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. A čo teraz mám hovoriť? Poďme si naspievať. Tak spievaj, spievaj. Vianoce, Vianoce, ticho sneží pás. Vianoce, Vianoce, konečne sú zás. Nesiem vám novinu, skúchajte. Skoro som sa posral. O, čo chceš? Čo, jaké darčeky? Je! Žurka, Vianoce už som dávno nemal takéto energické, svižné, zábavné.